Takže skončil som. Presne ako som hovoril, minul som dva šmirglové papiere. Takže tu je tá doštička, ktorú budem používať na paste 7.5. Tak to nejako to má vyzerať. Ale s týmito doštičkami mi ešte prišiel kameň, ktorý som dlho očakával. Vlastne to je CNBčko Expert, organická väzba 1410. Tu mám vlastne sklo, na ktorom si pripravujem upravujem kamene. Stranu, kde používam hrubé kamene, mám označenú šípkou. Takže na tejto strane v podstate lapujem kamene od 400 vyššie. Táto strana, tu používam prášky z karbidu kremika do 220, čiže tá je, má ako keby drsnejší povrch. Takže tu je kameň. Krásne sa tam ligocú tie kamene. Hrany ostré. Takže znova. Toto je jemný kameň, mäkký, takže len jemne si zrazím tie hrany. Aby som to nemusel potom prácne robiť na tom skle, tak si pomôžem takto. Ešte je dosť ostrá. Troška pritlačím, už vidím, ako sa mi ten kamej melí. Dobre, môže byť. Môže byť. To ešte kúkam na konci troška. Tak. Takže, čisté sklo, voda z chlapkovej jary. A na čo som prišiel, v podstate za tie roky upravovania kameňov na tom skle. Ak pracujete zvyčajne, ten kameň má vždycky sedlo v strede. Čiže musíte v podstate zbiť tie, samozrejme hovorím o používaných kameňoch, zbiť tie kraje, kde nedochádzate vlastne na tej mašinke. Čiže v strede máte sedlo. Je veľmi ťažké to vlastne tlačiť takto na ten kameň. Vyrábate si vlastne tu v tejto časti aj na tom tvrdenom skle vlastne sedielku. Takže efektívnejší spôsob je v podstate robiť tento pohyb. Zobrať si takto kamen do ruky. Vlastne aj z geometrického hľadiska je to jednoduchšie. Upraviť si vlastne na prvú polovicu kameňa. Bez tlačenia. Prevrátiť si kameň a začať si upravať druhú polovicu kameň. Ste, lebo nikdy nevyrovnáte tie dve vyvýšeniny na tých oboch koncoch toho kameňa. Ľahšie sa vám to robí takto. Samozrejme, šetrite si aj to sklo, nevyrábate v podstate na ňom tie sedlá. Pre
Vyberte do polovičky a od polovičky zase takto. Vidíte, že kameň púšťa okamžite suspenziu. Nepoužívam prášok karbidu kremika, nie je to zatiaľ potrebné. Alebo vôbec potrebné. V tom jednom videu hovorím o tom kameni 2.1. Čo mi tam robil tie ryhy. Na tej reznej hrane, kde pracoval, boli tam tie zrná veľké. Takže tam som si ho musel upraviť, nie na vlastnej suspenzii, ale na prášku karbidu kremíka 600, potom na 1200, potom vlastná suspenzia, ale to som robil na tej druhej strane, ktorá je jemnejšia. No a včera som ten kameň použil na brúsenie noža z ocele K390, kde bola požiadavka do maximálnej estetiky, čiže do zrkadla. Tam som teda končil kameňom 2.1, tým nepodareným, ale on už je podarený a už pracoval presne tak, ako má. Tak čo tu vidím? Vidím tu, že mi tu nejaké zrno vyletelo a škrábe mi kameň. Takže ja si teraz toto umiem. Dám si tam tú stranu jemnejšiu. Čiže keď už základné zrovnanie mám, už počujete, že to nešuští. A na tej jemnejšej strane toho skla si vytvorím vlastnú suspenziu. Trošku mydlovej vody. A už si vlastne dokončujem ten kameň. Začal tvoriť suspenziu. Má tá jarová voda, alebo tá mydlová voda troška roztvorí tu. Väzbu. Tak, čo tu vidím? Videl som tam, že bol kameň a bola taká ryha. Sa mi to inak leskne tuto na tých koncoch, ale hovorím, tými koncami, tým posledným centimetrom nepracujete. Takže takto teraz vyzerá kameň. On keď sa vyskne, tak to krásne budete vidieť. Kameň 14-10. V podstate ja vo väčšine prípadoch na tých práškových oceliach končím s posledným kameňom v rozmere 14-10 mikrón, respektíve 9. No, teraz už keď to mám takto, tak už si to môžem spraviť takto. Aj po tom strede. Kameň sa začína lepiť. Na sklo. Takže už je to presne to, čo chcem. Výborne. Tak tomu stačí. Ale ešte si tu na tejto druhej strane zrazíme rany. Nebudem si tie hrany zrážať na tej časti skla, ktorú mám jemnejšiu. Lebo je tá hrana. Má schopnosť škrábať to sklo. Teraz
je to presne to, čo to má byť. Ale tá hranka vám ešte môže vytvoriť tam nejaký, vypadnú sa nejaký kamienok. Takže ešte posledný krát. To je príprava úplne nového kameňa CNB Expert 1410. V takomto stave ten kameň bude pracovať niekoľko mesiacov a niekoľko desiatkách nožov z práškových oceli. Takže to je posledné technické video v podstate, ktoré s ktorým sa môžete stretnúť. V podstate úprava tých lapovacích doštičiek. A úprava nového kameňa. To je za mňa všetko. Pozdravujem vás. Prajem krásnu nedeľu.